9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Čaute, moje meno je Outstanding a vítajte pri mojom prvom vlogu. Dneskajší vlog bude zo Silvestra a z Nového roku. A je tu so mnou Andrejka. Som v Andrejkinej izbe práve. Ja Silvester moc nemám rád, však viete. Akože není to zase nejaké hrozné. Ale mám tu nejaké rakety. Je tu jedna a tu sú dve také rovnaké. A ešte som našiel 3 petardy. Bombky, neviem ako to mám povedať. Shogun a ďalšia Shogun. A tuto mám. Neviem ako sa to volá, to som dostal od majiteľa Pyrorej, alebo tak nejako. Neviem, či to bol majiteľ, ale proste mi dal toto. Mal som ich viac. A je to, tuto sa to zapáli, tento knotík. A je to ako keby zapáľovač. Vydrží to 5 minút. A budete petardy zapáľovať s tým, alebo ohňostroje. A teraz budem točiť tento vlog s mobilom. Takže tak. Spal som dneska aj včera. No tak nejako. Dúfam, že som to dobre povedal. Proste včera som spal na dneska u Andrejky. Potom som šiel ku máme domov. A tam sme mali tiež, my bývame v dedine. A tam tam bola taká zabíjačka a punč sa tam predával. A potom tam bol ku konci ohňostroje, tak som tam bol. A teraz som večer išiel ku Andrejke. Pred hodinou som asi prišiel. A ešte ma potom možno, teda určite natočím, alebo Andrejka ma natočí, ako zapáľujem ohňostroj, teda tie rakety a petardy. Takže sa máte na to tešiť. Takže sa máte na čo tešiť. Dobre som to povedal. Včera sme pozerali horor v Zajati démonov 2. A ty kokos, bolo to dosť strašidelné a ku konci som sa už tak nebal. Andrejka sa bala, že? Ale bolo to v pohode. Ja mám rád strašne také horory. Jednotka bola tiež super. Išli sme spať o nejakej 1 a tak a vstali sme o 10:30, takže super. Nebude dobrý obraz alebo kvalita toho videa, lebo točím to mobilom. To ste si mohli všimnúť. A to sú také zrniečka, alebo také, vidíte to. To je jedno, je to na vedľajší kanál, nie je to na hlavný. Tak sa máte na čo tešiť. Na dneskajší deň, teda večer, lebo že večer. Na zdravie ináč, Andrejka. Takže sa uvidíme potom, alebo sa vám ozvem. Takže už je ráno, práve sme prišli z kostola, teda už je po obede 12 hodín, ale to je jedno. Ešte som vám zabudol povedať, ako prebehol u nás Silvester a Nový rok, že sme si pripili a potom sme si zaželali k Novému roku všetci a potom sme šli odpaliť pyrotechniku. Dobre. Teraz pôjdeme jesť a potom tu príde moja babka, teraz je u môjho uja, prišla z Čiech. Neviem kedy, asi pred 2 dňami. A dneska odchádza, tak sa pôjdeme s ňou rozlúčiť a tak potom sa vám ozvem. Takže už je večer, práve som sa osprchoval. Tu je Andrejka, ideme pozerať na notebooku horor. Už to máme prichystané a bude to horor Zhasni a zemřeš, alebo Zhasni a zomrieš, to je jedno. A v tejto dobe mám rád strašne horory a rád ich pozerám, lebo sú strašidelné a dobre prepracované. Takže držte nám palce, aby sme to dokúkali do konca a pre viac takýchto vlogov dajte like, ak nemáte odber, tak dajte odber, nech nás už tu je 100, takže je nás 55 zatiaľ, možno ešte pribudnú, dúfam. Zdieľajte toto video, viem, že ho nezdieľate, ale to je jedno, zdieľajte. Lúči sa s vami Andrejka, ja, uvidíme sa pri ďalšom vlogu, random vlogu alebo informačke a čau.